No, ja som postavil Halúzický kostol aj s cestičkou naň. Tu na pravej strane môžete vidieť obecný úrad Halúzice. Tuto som spravila elektrické vedenie. Tu sú informačné tabule a tadeto sa už chádza do Halúzickej tiesňavy. Tu je malé posedenie na oddych a cedule o zaujímavostiach. Keď ideme ďalej, tak tu sú ďalšie informačné tabule, na ktorých je niečo o Halúzickej tiesňave a tu dole by sme videli Halúzickú tiesňavu. Pôjdeme ďalej, tu je zvonica, na ktorú sa zvonilo, keď sa išlo do kostola. Tak to vyzerá vo vnútri. A hneď oproti aj Halúzický kostol. Postavili ho v roku 1240, vlastnil ho Matúš Čák Trenčiansky. V roku 1279 ho dobilo kráľovské vojsko a Matúš Čák prišiel o tento kostol. No, potom neskôr slúžil ako gotický kostol. Zatvorili ho v roku 1840, lebo bol už v zlom stave. A to je všetko.